prichádzajú do Toskánska. Dom už nebude taký, ako si ho pamätáš. Aby predali trochu rozpadnutý dom. Toto je tuším zlý sen. Lenže to nie je jediné, čo treba dať dokopy. Prišiel som predať starý rodinný dom. Je to dom mojich snov. Nekúpite ho? Ešte som nevidela, ako vyzerá zvnútra. No, to je asi dobré. S trochou lásky sa dá opraviť oveľa viac. To je... môj bývalý manžel. Aj ja sa rozvádzam. Romantická komédia. Išiel som za tebou, ale bola si s manželom. Vyzerali ste ako pár. Čo budeme robiť ďalej? Začneme od znova. Láska v Toskánsku. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Doma.